Zdravím vás, priatelia, moje meno je Tomáš Andel a som autorom projektu z coworkingového centra kaviarne v Trnave s názvom La Reunion. Naša kaviarne je postavená v nezvyčajnom štýle, ktorý je mixom nejakých homemade vecí, industriálneho urban štýlu a takého freestylu, ktorý nás napádal počas toho tvorenia. Pred otvorením kaviarne a centra sme riešili podstatnú otázku riešenie odpadu, respektíve bioodpadu, ktorý vzniká pri príprave jedál a nápojov, a nechcelo sa nám viazať sa zmluvne a finančne každý mesiac platiť nejaký paušál za odvoz tohoto odpadu, a jedinou alternatívou, ktorá je momentálne dostupná, bol elektrický komposter, ktorý sme si zadovážili. Všetok odpad, ktorý tu každý deň vytvoríme pri príprave jedál a nápojov, sa nám vždy do 24 hodín skompostuje a tento kompost potom efektívne využívame v našej bylinkovej záhrade, ktorú máme u nás na dvore, a preto sa veľmi tešíme tomuto ekologickému rozhodnutiu. Takže budem veľmi rád, ak nás prídete pozrieť, vyskúšať, či už naše fresh veci, ktoré pripravujeme, alebo pozrieť si, dovolím si povedať, unikátny interiér, ktorý sme pre vás nachystali.